Na exotický smiley koktail potrebujeme kiwi, citrón, mäkké mango a jablkový džús. Wow, to kiwi je riadne chlpaté. Budeme ho jesť so šupkou? Nie, ošúpeme ho a aj mango. Podaj mi pohárik, tie nám pomôžu. Páči? Wow. Wow. Hop. Výborne. Super, Emo. Vedel si, že kiwi a mango majú veľa vitamínu C? Viac než citrón. Pripravíme si spodnú vrstvu. Ošúpame kiwi, rozdrvíme mažiarikom. Druhú vrstvu si pripravíme tak, že rozmixujeme mango a pridáme jablkový džús. To urobím ja. A džús čo? A ešte trošku citrónu na dochutenie. Hotovo. Teraz si mangovú zmes nalejeme opatrne do džbánu. Hop. Je to pekné ako my dvaja v zrkadle. A ešte to ochutnaj.